Vítame vás v dnešnom videu, kde bude tutoriál, ako vyrobiť CNT. Takže ľudia, máme tu sociálny experiment, ako vyrobiť CNT. Takže máme to niečo od vodových farieb. Takže položíte nádobu z CNT na zem, to je domácky vyrobená, ako ste videli v predošlom videu. Položíte na zem. Áno, vidíte, je tam zápalná šňúra, polmetrová, ale nerobím si piču, má len 10 cm. Takže jak môžeme vidieť, takže namotáme to dovnútra. Piči. Takže tak, jak majmo, takže tak. Takže dáme to dole. Máme zapalovač takýto, čo Lachtano si kúpil. Takže mohli ste vidieť reakciu limaniek. A takto vykradnete aj banku, aj persinku, čo chcete. Takže máme tu experiment číslo 2. Jednotka sa nám celkom podarila. Tak skúsili sme upevniť viac s papierom, ako vidíte. A dali sme tam o polovicu viac, jak tam bolo predtým. A dali sme tam dvakrát viac toľko zápalnej šňúry. Takže neviem, čo vám ešte povedať k tomu. Vyjadri sa aj ty. Bude to pecka. Bude pecka, takže môžeme to skúsiť asi, ja neviem, môžeme? Jasné. Takže takto. No, zapalovač máme ten istý stále. Pozerajte ľudia. A ide to. Lepšie? Na nie. Chyť! On to rozstavilo. Chyť to, ty kokot. Čo ti jebe? Takže vidíte, čo domáca pyrotechnika vie spraviť. Skrytom nič. Toto asi zahodíme, nie? No. Alebo keď chcete, prídite si preto do Šurán na pamiatku. Vám to nechám tuto na stolpe. Kto to chce. Tak. Nech si to dojde zobrať. Každý, kto chce. Je to úplne zadarmo. K tomu dáme krabicu od stromčeku. Pozrite, drží ako má na to. To je naša kamera. Pozrite, takto ideme, nie? Ako on je Terminátor. A dáme, že haka fúka, taká, že na mieste. Sem dáte náboj. Do tohto dáte náboj, sem. Sem dáte náboj. Dáte takto. No, vypadol náboj, nemáte, dajú tam. Počkajte, naštartujeme bazuku. Dáme tak. Bazuku máme, takto dáme. Buchneme takto a bazuka mi vyletela z ruka. Takže toto je pre naše video všetko a možno sa ešte uvidíme dneska. Tak, dovidenia.